Real talk. Chcem vám povedať niečo k pôvodu tohto mystery bagu. Som v kontakte s jednou pani, ktorej svokra má demenciu. Momentálne vypratávajú jej dom, prišli tam a čo nezistili? Zistili, že pani je zberačka. To znamená, že v jej dome má rôzne kuriozity, pretože nevie nič vyhodiť. Sú tam veci zo 60. rokov, 70., 80. a tak ďalej. Tak ma oslovila, dali sme sa spolu do kontaktu, že či nemám záujem o túto krabicu. A ja som povedala, že samozrejme, pretože niečo také ma zaujíma a prišlo mi to aj zaujímavé ukázať vám. Takže toto je história tejto krabici, to som vám chcela ešte doplniť, takže pokračujeme. Hneď z prvého produktu som fascinovaná. Chápete to, že držíme v rukách nikdy neotvorený polotovar? Obsahuje 2 vrecúška zmesi na zemiakové cestíčko. Spotrebujte do októbra 91. Čistič na okná a sklá Fensterklar. Zdá sa mi, že si ho ešte pamätám, ale to môže byť aj tým, že veľa produktov má podobný dizajn. Doslova kakaová zbierka, rôzne dizajny z rôznych období. Je to zvláštne, ale nie je vidieť dátum spotreby. Len cena 12,90. Nasledujú vlasové prípravky v malých ampulkách, pri ktorých som si není úplne istá, na čo sú. Na niektorých stojí tónovače farby, na iných uchycovače farby. Opäť tu máme značky ako Schwarzkopf a Glenvital. Každopádne zásoba je dostatočná. Umelé mliečko pre novorodencov do max 5. mesiaca. Spotrebujte do apríla 1970. Takže bábo, čo ho konzumovalo, už dávno nie je bábo, keďže čoskoro pôjde do dôchodku. Ak ste sa niekedy zamýšľali nad tým, za koľko sa rozpadne húbka na riad, máme tu hneď 2. Prvá známej značky prežila obstojne, no druhá toľko šťastia nemala. Vek sa na nej podpísal viac a pomaly sa rozpadá. Ťažko povedať, či s tým má niečo meno značky, alebo je to náhoda. A jeden vanilkový puding, vďaka dizajnu ťažko uveriteľné, ale vraj z roku 2008. Samozrejme, že plný. No, na dnes stačí. Vidíme sa pri 3. časti. Bye!